Hej, ale mi sa tam nepáčil ten strik, chápeš, úplne to taký inak, sa mi úplne minul, nechápal som to trošku. Peťo, ty si to videl? Hej, videl som, na piču to je úplne celé. A to mi sa to celkom páčilo, tvoje to bolo. A chlapi, vy ste to videli? Čo? Či si videl film, kámo? Ne, ja už nepozerám tieto veci, ja som už vyspel. Si vyspel, no jasne, kámo, už to 6. Už to mám určite o počku hodín. To je tvoje? Ty, poď si tam. Ale ide čistá, pán učiteľ. Som povedal, že poď zotrieť, mňa to nezaujíma, chápeš? Poďme, keď nechceš dvojku z chovania. No dobre, sadni si. Napoleon vo vojne sever proti juhu vždy pomáhal Talianom, pretože tu sa nedá učiť. Nikto ma tu nepočúva. Idem za riaditeľom, hej, aby ma bolo jasné v uzriadky. Treba podľa všetko v škole.